Milí priatelia, po 4 rokoch budem opäť dirigovať orchester a zbor Slovenskej filharmónie. S orchestrom nás spája 47-ročná spoločná história, plná nahrávok a koncertov. Na nadchádzajúcich koncertoch vám zahráme predohru anglického skladateľa Williama Waltona, Portsmouth Point, a s anglickým violončelistom Richardom Harwoodom, ktorý z hodou okolností z Portsmouthu pochádza, koncert C-dur Josefa Haydna s netradičnými kadenciami. V druhej polovici koncertu zaznie premiéra mojej suity z baletu majstra Margareta na motivy románu Michaela Bulgakova, ktorú som nazval Diabol v Moskve, keďže opisuje návštevu diablovej družiny v hlavnom meste Sovietskeho zväzu. Druhým miestom, na ktorom sa román odohráva, je Jeruzalém v roku 33 nášho letopočtu. Opäť je zhoda okolností, že práve tieto dve miesta sú momentálne dosť nervóznymi nervovými uzlami zeme. Naša spoločná meditácia nad smerovaním sveta cez 21 storočí bude teda 28. a 29. novembra o 19. hodine v Bratislavskej Redute. Všetci sa na vás veľmi tešíme.